Deň číslo 12. Bolo včera. Dnes je deň číslo 13. Deň číslo... Je to tak? Včera sme strihali video a nakoľko včera sme to nestihli dostrihať, tak som to dostrihal dnes. Takže dnes robím video za 4.10. Dnes robím video 5.10. A hej, sa to nakopí. A človek už nestihne ani robiť firmu, lebo už robí len videa. Nevadí. Treba to. Raz to bude mať dôvod, keď sa to použije. Ale čo som robil včera je, že som, ako som hovoril, som strihal video predvčera. Okrem toho som sa snažil spustiť nejaké skripty na to, aby, že keď kliknem na jednu vec, tak všetky veci mi otvorí tu a zrazu mám všetky programy nastavené a už stačí len pracovať. No, nepodarilo sa. Som mal 170 minút nahraných z toho, ako som vytváral webovú stránku a z toho som potreboval urobiť 3 minútky, takže bolo to dosť ťažké a trvalo mi to strašne dlho. A nevadí, som to spravil, teraz robím druhé video a bude to dobre. Takže trvalo mi to 5 hodín, robil som to štýlom, že som mal 5 videí a všade som napísal nejaké poznámky, že kde sa deje dačo a potom som sa to snažil už v programe tam natiahnuť a dejak to jať. Takže sa vám páčilo to video. Chcel by som ešte povedať, že čo budem robiť. Už pomaličky tu máme týždeň 2 sumár, to znamená, že Virule bude mať 2 týždne, strašné party bude, brutál. A chcem urobiť aj tu na trošku už sumár nejaký, to znamená, že poriadok v Majre. A ďalšia vec, ktorú chcem spraviť, čo je veľmi dôležité, je spraviť plán. Plán. Chcem tam uviesť všetky veci, ktoré už sa spravili a ešte všetko, čo stojí pred nami, aby ste videli a približne očakávali, že videá budú o čom. Takže dúfam, že aj toto video sa vám páčilo a vidíme sa zajtra. Po zajtra.